Hlasové bolo veľmi ťažké hovoriť pred zápasom, takže veľmi GM aj Dougie Wade, coach, vlastne asistent coach a troška aj citovo na mňa išli, takže bolo to veľmi ťažké, ale musím sa zostaviť na zápas a zabudnúť na to a hrať. Som rád, že sme takto dohrali, aj keď nie som úplne aj spokojný, 24 sekúnd do konca to boli a nemôžeme sa to dostať a to asi cez tie hokejky to prešlo a tam sú troška si zle rozobrali hráčov, ale bohužiaľ, tak škoda bodu, no, tak ďakujeme Pánu Bohu za 2. Aké bolo to citové vydieranie, aký je výsledok tých telefonátov z New Yorku? No ja sa nechce o tom hovoriť, ako sú to aj súkromné veci, takže nemôžem všetko hovoriť a Povedz, čo môžeš. Čo môžem, zajtra si voláme znovu. Asi tak by som povedal. Ako je to veľmi ťažká situácia, fakt mám toho dosť, priznám sa. A je to ťažká situácia pre mňa a ťažké rozhodnutie. NHL tlačí strašne a teraz aj Islanders, tak bude to veľmi, veľmi zložité. Ťažko sa mi hovorí o tom. Je zase možné, že si nezral na počasí. Ja neviem, nechcem nič hovoriť, neviem, uvidím. Dneska si mal vysoký ice time, bola už veľká únava? Mali sme 5 backov, takže... Ale dobre som sa cítil, nebolo to také zlé a väčšinou som priestorovo hral a šetril som energiu. Vraj po 2 tretinách 22 minút, neviem, koľko to bolo. 32. Tak bohužiaľ aj to hokej, na to som tu.